Stanovené splnili, dobrú reklamu sebe a nášmu mestu spravili. Aj tak sa dá zhrnúť výkon 12 bánovských behúňov, ktorí sa 16. a 17. augusta predstavili na štafetovom behu od Tatier k Dunaju. 3-6-5. Spolu 365 kilometrov si od soboty do nedele medzi sebou rozdelil tucet týchto bežcov, pochádzajúcich z veľkej časti z nášho mesta. Na štart celoslovenských pretekov sa postavilo 157 tímov a ten bánovský dosiahol za čas 28 hodín, 17 minút a 8 sekúnd pekné 32. miesto. Predpokladaný čas, s ktorým sme do tej súťaže šli, dokázali skresať takmer o hodinu, čo som teda za celý tím a na celý tím veľmi hrdá. Na trati Demenovská dolina Bratislava bežal každý z bánovských behúňov 3 10-kilometrové úseky. Štart v sobotu po obede patril Viliamovi Janáčovi, cieľ v nedeľu podvečer Márii Selešovej. Trasa nášho tímu ako trasa zvyšných tímov viedla cestou 1., 2. i 3. triedy, lesom, vinicami, lúkami. Makalo sa bez prestania dňom i nocou. Pre väčšinu smrteľníkov by to bola morda. Oni si to užili a zo štafetového behu priniesli príjemné zážitky. Každý sa snažil dať zo seba, čo mohol, pretože bežal za všetkých, nielen za seba. Dokázali sme sa jeden druhého potiahnuť, jeden druhého povzbudiť. Aj v momentoch, keď povedzme, že sme mohli niekde sedieť a oddychovať, tak sme vyšli na tú trať a očakávali sme toho ďalšieho, čo prichádza s tou štafetou a má ho predať tomu ďalšiemu, ktorý pokračuje ďalej. Každý bežal srdcom a bolo to niečo úžasné, úžasné pocity. Tá atmosféra, to sa nezopakuje veľakrát, bol to fakt zážitok. Absolvovať porciu 365 kilometrov nie je jednoduché po bežeckej stránke ani po stránke presunov či stravy. Spánku, oddychu, pokoja, všetkého bolo málo, len únavy veľa. Každý už sám pozná svoje telo, svoje potreby, takže každý sa zásoboval sám, ale nakoniec aj tak musel viac menej improvizovať, pretože najväčší nedostatok ten spánok, to sa ťažko vykrývať, takže každý si musel už vymyslieť tie svoje formy oddychu a v podstate siahnuť na dno svojich síl, aby to zvládol až do cieľa. Organizátori si na vyznačení trate dali záležať, no napriek tomu beh v tme navodzoval dávku strachu a rešpektu zo stratenia. Nočný úsek som štartovala o 10. hodine nočnej. Našťastie v itinerári vlastne od organizátorov bolo povolené sparring partner na bicykli, ktorí mohli za mnou, takže krylný chrbát. A v podstate, keby jeho nemám za sebou, tak určite by možno aj došlo k poblúdeniu, pretože trasa bola orientačne dosť náročná a bežalo sa aj úsekmi v lese a svojím spôsobom tam bolo aj upozornené na riziko výskytu lesnej zvery, takže rešpekt veľký bol a nervozita bola, ale našťastie to dopadlo dobre. Takže ďakujem Jankovi Hrčkovi. Z tucta bánovských behúňov dosiahol najrýchlejší čas Tomáš Podpera. Minuloročný víťaz Bánovskej bežeckej ligy si na jednom zo svojich 3 10-kilometrových úsekov dokonca vytvoril osobný rekord. Robil som, čo som mohol, telo ponúklo to, čo som spravil, takže ja som spokojný. Výkon bežcov v bielomodro-červených dresoch ocenil aj primátor Marian Chovanec. Ten zo skupeniu 10 mužov a 2 žien zagratuloval k dosiahnutému času a na znak úcty im venoval ďakovný list a darčekový kôš. To však nebola jeho jediná podpora týmto nadšencom behu. Zástupcovia tohoto nášho bánovského tímu prišli s myšlienkou, že budú reprezentovať mesto. Snažili sme sa nájsť možnosti a zdroje, ako im pomôcť, aby mohli odštartovať. A nesmierne sa teším ich výkonom a hlavne charizme, ktorú doniesli z Bratislavy z cieľa. A aspoň trošku, spalili tam veľa kalórií, tak aspoň osobným prínosom som sa im mohol poďakovať a teda darovať im darček a poďakovať sa im za skutočne perfektnú reprezentáciu mesta. Takže držím palce do budúcna a určite moju podporu budú mať. A nie len teda bežci, ale akékoľvek odvetvie športu, pretože šport, kultúra a mládež to boli moje priority vždy a aj zostanú. 365-kilometrové dobrodružstvo majú behúni za sebou. Natíska sa otázka, či aj o rok. Tak ja dúfam, že áno, pretože už sme skúsenejší, vieme, čo nás čaká a teda vieme sa aj zlepšiť, predpokladám. Na sociálnej sieti sme sa dočítali, že bánovskí behúni chceli celému Slovensku dokázať, že v Bánovciach to žije, dýcha, športuje a behá. A my si myslíme, že sa im to aj podarilo.